Počúvate podcast denníka N v redakcii. Ja som Monika Todová a mojim hosťom je Ivan Korčok. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Korčok, keď už bolo vo volebnú noc jasné, že ste prehrali, tak nám tu do volebného štúdia začalo chodiť niekoľko mailov veľmi sklamaných ľudí, ktorí písali, že definitívne balia a odchádzajú zo Slovenska. A teraz nemyslím študentov, ale myslím už ľudí, ktorí napríklad buď majú založenú rodinu, alebo si ju chcú založiť, vyštudovaných, ktorí ale možno to tu chceli predsa len skúsiť. A toto ich utvrdilo v tom, že to nemá zmysel. Čo by ste im povedali? Ja som sa to pokúšal hovoriť vlastne celú kampaň po tých mestách a dedinách, po ktorých som chodil, že ak to takto zabalíme, no tak vyhrá druhá strana. Ja na to nemám žiadnu inú sofistikovanú odpoveď ani recept, ale proste takto to je, ak nás chcú vytlačiť, ak nás teda doma nič nedrží, ak už sme úplne stratili emóciu napriek tomu, čo som sa ja snažil hovoriť, napríklad o vlastenectve, napríklad o proste našom vzťahu k Ukrajine, tak áno, tak to môžeme zabaliť. Ja to nikomu samozrejme vyčítať nebudem, pretože každý má právo rozhodnúť o svojom živote. Ale myslím si, že Slovensko je dobrá krajina na žitie a že si trochu viac pripúšťame k telu, politiku a proste celý stav verejného života ako inde. Ja som prvý, ktorý to samozrejme robí, preto som išiel do tejto kampane, ale treba mať nejaký odstup a myslím si, že Slovensko je úžasná krajina na žitie. Zostávate vy po prehratých voľbách žiť na Slovensku? Samozrejme. Samozrejme. Ja žiadnu inú úvahu nemám. Mnohí sa vás teraz pýtajú, novinári, že aká bude vaša politická budúcnosť, založíte stranu, do nejakej vstúpite a podobne. Ale čo ak dostanete nejakú ponuku lukratívnu zo zahraničia, napríklad v nejakej medzinárodnej inštitúcii, tak ju neprijmete? Neviem, že ja som týždeň po voľbách. Takže možno odidete aj vy do zahraničia. Ale ja také plány vôbec nemám. Ja som mimochodom si nenechal v tomto zmysle žiadne otvorené dvierka, ani keď som odišiel ako minister zahraničných vecí. Na to sa už zabudlo a ja som nepracoval a mohol som v princípe, ale ja sa tu cítim dobre. Ja tu mám mnohé iné veci, ktoré nesúvisia vôbec s politikou. Mám tu priateľov, Slovensko, opakujem sa. Ale ja som žil po svete. Ja viem, ako sa žije v Spojených štátoch, ako sa žije v Belgicku, v Nemecku a tak ďalej. A ja si myslím, že tá kvalita života, si teraz prekvapujem mnohých, ale viem porovnať a preto ja nemám z tohto ohľadu žiadne plány. Samozrejme, že nikdy nehovor nikdy, ale odpovedám vám teraz v tejto chvíli vôbec neplánujem odísť zo Slovenska. Naopak, cítim sa tu dobre. Čo, ak by prišla nejaká ponuka zo zahraničia? Ale ja ju neplánujem, ja ju proste ani nehľadám. A mohol by som. Za 30 rokov mám kontakty, mám telefóny, viem, kde by som mohol zavolať. Nič nevylučujem, ale dnes vám tu odpovedám v denníku N, že neplánujem odchod do Slovenska. Veľa vašich voličov bolo frustrovaných, sklamaných a môj kolega Martin Milan Šimečka povedal, že nepohodlie je dobré. Že to ľudí naučí znovu premýšľať o hodnotách a že možno sa niektorým ľuďom na chvíľu zníži život na úroveň, napríklad sú vyhodení z práce, musia ísť robiť nejakú horšie platenú prácu, ale že to je fajn skúsenosť do života, hovorí on. Vy by ste ako pozbudili vašich sklamaných voličov, ktorí možno aj budú prichádzať o prácu? No, ja som tento citát, alebo teda toto som nepočul od pána Šimečku, ale plne s ním súhlasím. Ja si myslím, že diskomfort a nepohodlie, že to celé má zmysel, lebo vtedy vás to niekde posúva. Ja vám poviem úprimne a ľudsky, že mňa koľkokrát v kampani, keď sme sa presúvali do Rožňavy, do Rimavskej soboty a keď sme si v noci rozbalovali veci, to bol diskomfort, hej? To bolo nepohodlie, ale to celé malo zmysel. Chcem tým povedať to, že aj toto obdobie, ktoré bude obdobím diskomfortu, ktoré už trvá dlhšie na Slovensku, to znamená úpadku. To, že nám utekajú susedia, že je tu stav verejných služieb také, to je diskomfort. Ale nemám na to naozaj žiadnu inú odpoveď ako to, že ten diskomfort nás k niečomu môže doviesť. A nesmieme, ak to zabalíme, tak ten diskomfort a zlá situácia tu bude pretrvávať. Každý nech rozhoduje o sebe individuálne. Ja som mladým ľuďom hovoril, ktorí čakali odo mňa nejaké vzletné reči a pátos, že nepýtajte sa, čo môže urobiť krajina, ale vy pre krajinu. Ja hovorím, no to tak vôbec nie je.
ja hovorím mladým ľuďom aj ostatným, robte na sebe, buďte individuálne úspešní v rámci možností, ktoré sú tu, a potom sa bude dariť aj krajine. Takže nebudem ja nikomu vstupovať do svedomia, ani tí, ktorí balia kufre. Ja vám hovorím môj postoj, že to je môj vzťah k Slovensku, ktoré mne dalo veľa šanci, ale ja si myslím, že som za 30 rokov aj veľa odviedol pre Slovensko. A som mňa hovorí trošku aj nejaká emócia a pátos, a proste táto krajina, naša krajina, Slovensko, nezlome nad ňou palicu. Ale to je môj individuálny postoj, ja som slobodný občan. Ja to vôbec nehovorím naozaj niekomu, aby si vstúpil do svedomia. Keď ľudia odídu, je mi to ľúto. Šéf poradcov predsedu vlády Erik Kaliňák zverejnil na Facebooku video, ako mu niekto po voľbách nadáva, keď bol s manželkou na zmrzline. Zrejme nejaký váš sklamaný volič vulgárne na ňo pokrikoval, hovoril mu, že ho treba deportovať do Ruska. Vy by ste čo povedali Erikovi Kaliňákovi, keby ste ho stretli na zmrzline? Že žne to proste, čo sadia. Samozrejme, tým ale nejako neospravedlňujem kohokoľvek, z ktoréhokoľvek tábora, ak proste niekoho napáda, invektívy, agresivita, to, čo tu vidíme koniec koncov teraz aj okolo influencerov na jednej, na druhej strane, ktorí podporujú. Preto som včera povedal, dajte pokoj pánovi Vegovi a pani Alagič. Preto hovorím, dajte pokoj aj pánovi Kaliňákovi, neútočte na neho, konfrontujte ho politicky. Podľa môjho názoru to je absolútne človek bez akéhokoľvek hodnotového kompasu. Ja sa s ním vôbec nechcem zaoberať. Ale toto treba... Vy ste si ho nevšimli na tej zmrzline, kebyže ho... Nie, jasne, mňa ho nezaujíma ako osoba vôbec nejako. No, ale je rozdiel, keď sa útočí z pozície moci, keď vlastne útočí premiér, útočí minister životného prostredia, útočia aj tí influenceri, lebo napríklad Rytmus zverejnil číslo novinára, ktorý mu slušne zavolal a pýtal sa ho, čo robil pred voľbami na úrade vlády, ako keď vlastne takto vybuchne nejaký človek na ulici? Tak samozrejme, že to je rozdiel, pretože keď máte moc v rukách, tak musíte s ňou opatrne narábať. To sú tie limity, ktoré by mal každý, ktorý má moc v rukách a rozhoduje o osudoch iných. Tie limity si treba vnútorne uvedomovať. To je obrovská zodpovednosť. Preto by politici zase trošku pateticky mali byť príkladom v tom, ako narábajú s mocou. Na Slovensku je to dávno z módy von. Proste ten celý priestor tu je ring bez akýchkoľvek pravidiel. Tak toto je, a to je to, čo ničí Slovensko, to je to, čo vyháňa mladých ľudí, ktorí mne stále hovoria, nielen, že školstvo, zdravotníctvo, stav verejného života a politické kultúry. To nás proste ťahá dole ku dnu. Ale teda potvrdzujem, samozrejme, že v tom rozdiel je, lebo tí, ktorí sú pri moci, si musia uvedomiť, že tá moc má limity. Čo by ste čakali, že v takej chvíli povie zvolený prezident Peter Pellegrini? Videli ste jeho stanovisko? Nevidel. Nemyslíte k tomuto? Alebo... K tej nenávisti, ktorá vlastne vznikla po voľbách. On povedal, že ho ani tak nemrzia útoky voči jeho osobe, ale voči ľuďom, ktorí ho podporili. Čiže zastal sa, ale zase ako keby len tej jednej strany. Tak on už nespíše svoj prezidentský príbeh. Napísal ho doteraz s tým politickým a keď chcete aj ľudským príbehom dostal väčšinu, ktorú treba rešpektovať, ale takto to bude. No, takto bude prezident Slovenskej republiky Peter Pellegrini fungovať. To je zrejme tá podoba pokoja. To znamená, že budeme sa tváriť, že to tu nie je. Ja som ešte raz včera cítil som to sám. Môžem vám aj povedať, že v týme bola skepsa mojom, keď som sa radil, že či sa mám zastať de facto pána Vega a pani Alagič. A ja som povedal, nie. Tu treba naozaj k tomu niečo povedať. Ale ja už som to hovoril ako občan, Ivan Korčo, ktorý samozrejme ešte dnes doznieva tá moja kandidatúra, ale si myslím, že nejaké slovo mám. A ja som to chcel včera povedať. Ľudia, spamätajme sa, lebo sa správame k sebe ako psi. Hrízieme si túto do tepien. A kde to celé povedie? Vy teda nemáte ilúziu, že Peter Pellegrini bude prezidentom všetkých? Ja nemám žiadnu ilúziu týmto smerom. Naopak pozerám sa na to, akým spôsobom
akým spôsobom, cez aké kompromisy, cez aké popretie akejkoľvek politickej identity sa protikandidát dostal do prezidentského kresla. A teda na základe toho mám nejaké očakávania, ktoré sú nulové. A rozumiete tomu, že francúzsky Renault ukončil spoluprácu s pánom Vegom alebo rakúsky Rauch s pani Alagič? Ja neviem, či tomu treba nejako rozumieť. Ja len viem, ja som nikdy takéto niečo nerobil. Pre mňa to je cudzí svet. Ale zrejme sú tu, asi majú nejaké zmluvy, alebo ja neviem, ako to funguje. A zrejme tieto spoločnosti, tieto korporáty, majú pravdepodobne nejaké zásady, o ktorých asi teda tá druhá strana, ktorá tú službu dodáva, vie. Ja o tom fakt nič neviem. Cítite hnev, keďže váš protivník vyhral v podstate klamstvami a podvodom? Viete čo, hnev, asi to bol trochu hnev, ale skôr také, ja som to aj niekde napísal, také nejaké rozčarovanie, že je možné sa takto dostať do prezidentského úradu, ale ten, čím väčší odstup každý deň, tak tým viac si uvedomujem, že rozhodlo niečo iné. Toto už boli len dobre zvolené heslá, dobre zvolená taktika, samozrejme vrátane klamstie okolo vojny, ale to, čo vyhralo, je, že v tom hlboko rozdelenom Slovensku tá časť, ktorá vyhrala, dokázala zhromažiť pod to imaginárne my, hej, väčší počet ľudí. Ja, mne proste tie nálepky, ktoré som dostal, tak oni boli len vo vhodnom čase presne zvoleným marketingom a slovníkom zasadené na tú pôdu, ktorá je tu kultivovaná veľmi dlho, 10 rokov. To je to proste vzopätie sa proti nejakému takémuto fejsu a zjavu, ako som ja, ktorý bol vykreslený ako hrozba. Nie len vo vojne, ale to, čo reprezentuje, aký svet reprezentujem. Ale, ešte raz, je to úspech tejto časti politického spektra na hlboko rozdelenom Slovensku a za to hlboké rozdelenie majú zodpovednosť najmä oni. A aký svet reprezentujete podľa vás v ich očiach? No, asi taký, aký naozaj som. Ešte pravdepodobne tak dokonca aj pôsobím. Ja sa musím smiať, a to tiež v týme sme hovorili, že im sa podarilo vlastne so mňa urobiť predstaviteľa elity. Chápete, že elity človeka, ktorý celý život bol nohami na zemi, napriek tomu, že som mal silnú diplomatickú kariéru, ale viem, z čoho pochádzam, veď som to hovoril aj tu. Ale teda chcem povedať, že reprezentujem svet, ktorý verím, slobodný svet, do ktorého Slovensko patrí, o ktorom sa rozhodlo v roku 89. Ja som moju kandidatúru na tom námestí SNP zámerne, neviem, či si to všimli ľudia, už v tom záverečnom mítingu venoval aj generácii 89. No tak to je môj svet, lebo bez toho by všetko v mojom prípade bolo nič. Tak teda chcem povedať, že to je svet liberálnej demokracie. Stále mi hovorí, nehovor liberálna demokracia, to stále budem hovoriť tvrdohlavo. Lebo liberálna demokracia je systém, ktorý umožňuje slobodnú súťaž rôznych politických prúdov. Tak ja sa k tomu hlásim, čiže áno, odkazujem to všetkým, aj do celej budúcnosti, pokojne ma za to kritizujte. Ale takýto svet ja reprezentujem, v ktorom, ešte raz, súťažia medzi sebou legitímne politické prúdy, kresťansko-demokratický, sociálno-demokratický, liberálny, progresívny. Toto, tá liberálna demokracia je to, ktorá dokáže byť až taký slobodný systém, ktorý umožní v ňom fungovať takým cynikom moci, aký dnes vládnu na Slovensku. Keď kandidujete proti niekomu takémuto, ako bol pán Pellegrini, ktorý nedodržiava pravidla, hovoríte si vo volebnom štábe, že poďme to aj my robiť, takisto poďme aj my vymyslieť nejakú lož, zožeňme nejaké peniaze mimo a vôbec je to ťažké zohnať peniaze mimo, že napríklad tretia strana niečo zaplatí? Ja si myslím, že by sa to dalo, ale teraz vám poviem, že ja reprezentujem, pýtali ste sa, že aký svet reprezentujem. Ja reprezentujem svet, ktorý by ma rozobral na šrouby, keby sme sa o niečo takéto pokúsili. Veď ja som prijímal a doteraz to rešpektujem, že som bol aj ako osoba som neodpovedal na nejaký dotazník Transparency International. Chápete, že môj svet, ten môj tábor, ktorý rozumie, aký svet reprezentuje, mne by to neprepáčil. Nás to nikdy ani nenapadlo. Ale viete, čo je dôležitejšie? Čo je väčšia,
väčšia, alebo ešte horšia a zlá správa pre Slovensko, že táto kampaň budúceho prezidenta Slovenskej republiky, to, ako sú porušované veci absurdným spôsobom, že to je spoločensky akceptované. Toto nie je... Nemôže to potom ľudí frustrovať, že vlastne slušnosť je slabosť? Ale ich to... Lebo tá slušnosť prehrala. Ale horšie je to, že to už nikomu nevadí. Že toto je akceptované spoločnosťou. No, že jednoducho to nikoho nezaujíma, že máme ľudového prezidenta, ktorý do svojej kampane ešte nahulváta zaradí aj to privátne lietadlo. Nechcem sa v tom rozoberať, ale úplnú bodku tomu dali včera, keď povedali, že spravili technickú chybu, lebo peniaze mali poslať pánovi Pellegrinimu na účet. Chápete ešte raz? Že chybu spravili len v tom, lebo strana mala poslať peniaze pánovi Pellegrinimu na účet. Nejdime do detailov. Tá výpoveď je o tom, a to je zlá správa o Slovensku, že toto je spoločnosťou akceptované. Že to proste už nikomu to nevadí. Myslíte si, že vám by to tiež tak ľahko prešlo, keby vám včera cinkol 250 000 eur na transparentný účet? Presne ste to pomenuli, čo som sa ja pokúšal predtým, že jednoducho u mňa by to nemohlo prejsť. A teraz nemyslím len u voličov, ale napríklad aj u štátnych orgánov, lebo sa nezdá, že by tu niekto nejak konal. No, to neviem. Vidíte, asi by som mal povedať rázne, že by to neprešlo, lebo je pravdou, že sme dali podnet, do ktorom netuším, že proste čo sa s ním deje. No ale tak toto je jedna z výpovedí o Slovensku, ktorá je nepríjemná. Peter Pellegrini, ale aj Robert Fico hovoria, že to bol Peter Pellegrini, kto bol obeťou nechutnej špinavej kampane. Myslia Igora Matoviča. Bol obeťou? No, bol objektom. Či bol obeťou, to si netrúfam povedať, ale určite, ja som sa niekoľkokrát vyjadril, zastal som sa niekoľkokrát ako prvý Petra. A dosť razantne podľa vás? No tak dosť razantne. Je mi, no beriem na vedomie, že Peter Pellegrini si nevšimol, že som sa zastal ako prvý, keď na neho zaútočil Andrej Danko na jeho identitu a osobnú integritu. No ale tak to je. Čiže bridí sa mi to. Bridí sa mi to, ak sa vyťahujú veci, ktoré sa dotýkajú osoby. Ako sa podľa vás dá upokojiť spoločnosť, v ktorej sa nachádzame? No, takže sa politici budú zodpovedne správať. Ja si myslím, že sa správa v tomto napríklad zodpovedne. Chcem to zase tak povedať trochu. Snažil som sa byť tomto príkladom. A je pravda, že v prezidentských voľbách, okrem toho rozdelenia spoločnosti a úspešnejšieho, autentickejšieho oslovenia toho väčšieho my, vyhrala emócia. Emócia, ktorá dokázala ľudí a druhú stranu mobilizovať voči mojej osobe. Ale ako sa to dá ukludniť? Ešte raz, majú to politici v rukách. Vy ste v istom čase v kampani začali používať aj ochranku. Teraz ju už predpokladám, nemáte. Nemáte obavu sa pohybovať sám na verejnosti práve kvôli tomu, aká je tá atmosféra napätá? No, ja som ju nepoužíval vôbec. Jediné razy, kedy som ju mal, bolo na tých verejných podujatiach a zhromaždeniach na námestiach. Nemal som ju vôbec a musím aj povedať, že som sa nestretol vlastne so žiadnou invektívou, kde sme chodili po... Naozaj sme si nevyberali tam, kde nás rozklieskavajú. Takže chcel som aj v tomto byť akoby zostať také tej najcivilnejšej polohe. A teraz máte nejakú obavu, keď chodíte po ulici? Tak ja som, no, človek by sa nemal nejako rúhať. Ťažkú otázku mi kladiete. Fakt neviem na to odpovedať, ale ja som neslobodný občan, ktorý proste funguje normálnym životom. Zatiaľ ste sa nestretli s ničím takým agresívnym? Nie, ako na Slovensku, v mojom prípade to fungovalo tak, že pri zbere podpisov sa nám stalo, že išli okolo nejakí občania, okolo nás bol hľúčik ľudí, ktorí nám dávali podpisy a 30 metrov od nás zakričal niekto, ty americká svinia, bodaj by si zdochla, ale to asi tak, čo viem, 20-30 metrov od nás a sklonená hlava išli ďalej. Čiže nebol som objektom takýchto invektív. Samozrejme, hejtu na sociálnych sieťach, to áno. Keď hovoríte, že tú atmosféru majú plne v rukách politici, majú sa tie demokratické hodnotové strany nejako pokúsiť oslovovať tých voličov Smeru, Hlasu, SNS? Samozrejme. Podľa vás sa to dá, hej? Podľa mňa sa to dá.
podľa mňa toto beriem za tú časť, o ktorú som sa ja pokúšal, toto beriem seba kriticky. Proste ani mne sa to nepodarilo. Tak potom ako sa to dá? No, že to nesmieme vzdať. Ja si myslím, že my potrebujeme dnes tak trošku aj sebareflexiu, náš tábor. Ja pokojne začnem seba kritikou. Poviem vám príklad. Že oslovovať druhú stranu do nekonečna opakovaním významu NATO a Európskej únie je cesta do slepej uličky. Ste zistili. Jednoznačne. To proste nevyvoláva žiadnu emóciu. Ak nedokážeme my opustiť náš slovník, ktorý hovorí, že my a oni, jedna občanka mi napísala taký odkaz niekde na Facebooku, prestaňte prosím hovoriť o výjazdoch do regiónov. To je fakt blbosť. Lebo to vyvoláva to delenie. To vyzerá, že my chodíme len na návštevu niekde. Ale kým to nebude vnímané tak, že ja som Čadca a ja som Rožňava a takisto, ako je Peter Pellegrini, tak my nemáme šancu uspieť. Pretože v tej spoločnosti, ktorá je rozdelená, je tá druhá časť súčasného toho vládnúceho prúdu je oveľa úspešnejšia. Lebo oni, na rozdiel od nás, nemajú zábrany. Ak nezačneme my na Slovensku rozmýšľať, je náš tábor v kategórii my, a budeme hovoriť stále len my a oni tam niekde v regiónoch, ak budeme stále sa snažiť vyvolať emóciu o tom, čo som aj ja hovoril, Slovensko patrí do slobodného sveta, sme súčasťou západnej spoločnosti, NATO, Európska únia, zabudnime. Zabudnime. A čo toto treba hovoriť? Musíme... Zmeniť slovník? Zmeniť slovník. Musíme byť oveľa uveriteľnejší a autentickejší. Ľudovejší? Ale ľudovejší nie je vypražaný syr. To je to, že ja som to zažil na mojich meetingoch, kde si myslím, sa mi darilo, a preto som dosiahol aj taký dobrý výsledok. Odrazu sa mne darilo rozprávať s ľuďmi stále mojim jazykom, ale uveriteľným spôsobom. Ja som mal 3-4-násobné návštevy na mojich mítingoch v Rožňave, v Rimavskej Sobote, v Ružomberku, v Martine, v Prievidzi, ako mali napríklad aj súčasné opozičné strany. Takže ja si myslím, že s tým jazykom sa dá pracovať, ale beriem to seba kriticky, že v tom vytváraní Slovensko ako my a my sme toho súčasťou, nie sme dobrí. Kým toto nepochopíme, že spájanie spoločnosti, že to nie je floskula, to proste bez toho náš tábor nemôže uspieť. No, prebieha aj taká intelektuálna debata medzi komentátormi, že ako sa vlastne a či vôbec rozprávať s tou druhou stranou a pokúsiť sa im strana. Porozumieť, lebo niektorí hovoria, že vlastne, ako sa dá rozprávať s niekým, kto mi napríklad pod status napíše, že ty zaplatená pí, skábuš, bodaj by si dopadla ako Kuciak. Ale vlastne, že ako sa rozprávať s ľuďmi, ktorí... Toto sú vlastne tí ich voliči. Ale musíme rozlišovať. Lebo títo, ktorých treba konfrontovať, s tými netreba mať zmilovania. Akurát si nemyslíme, ako ste to vypovedali, že s tými druhými, že to sú všetci, ktorí takto rozprávajú. Nie. Medzi nimi je kopec kultivovaných ľudí. Myslíte? No, som o tom presvedčený. O nich sa hrá, o nich treba zohrať jeden poctivý politický súboj, kde ich musíme ich, vidíte, ich. To je zlé. To je celé zlé. Ja som pochopil, že aj na tomto som neúspel. Že na tom bolo ten rozdiel bol tak veľký. Na to som nemal čas. Samozrejme, to chce oveľa širší priestor. Ale ak si my myslíme, že uspejeme ďalej v súboji o tohto voliča, tým, že budeme rozprávať o EÚ, o NATO, o výhodách, o tom, že rozpočet, o takých veciach, o tak epizodálnych veciach, ako je včerajšie divadielko v Michalovciach. Ja som z toho šokovaný, že my stále hráme hru Roberta Fica. Veď už sa spamätajme. Hádam, niekto neuveril tomu, že toto stojí za nejakú pozornosť. Lebo tie Michalovce sú symptomatické. Keby som nemal za sebou túto skúsenosť, tak to neviem rozlíšiť. Oni sú symptomatické v tom, že
tu sa usporiada niečo, čo je pre spoluprácu dvoch krajín nespochybniteľne dobrá vec. Tlieskam za ten zoznam, za tú cestovnú mapu, energetiky, infraštruktúry. Aj ten dokument, čo podpísali, vlastne Fico sa úplne postavil na stranu Ukrajiny. Jasné, ale my sa zaoberáme teraz, nie tým, ale my sa zaoberáme tým cynizmom a tou perfidnou polohou Roberta Fica. Predtým hovoril niečo iné a jasné, teraz presne toto. Tak. To nie je téma. To absolútne nie je téma, lebo, on hrá svoju hru, ktorá je strategicky pomýlená a škodlivá, my sa s ňou nevieme vysporiadať. To znamená, že systematicky otáča už dlhé roky verejnú mienku proti Západu. A z tohto pohľadu sú Michalovce len malou, bezvýznamnou epizódou. Ak my nedokážeme, my, demokratické spektrum politické, to je skrátka to, čo povedzme aj ja som sa snažil reprezentovať, vysvetliť ľuďom a oni nám neuveria, nemáme šancu dlhodobo. No, niektorí komentátori sa boja, že vlastne tá politika, ktorú robí Robert Fico, je začiatkom toho, že nás chce dostať preč z NATO alebo z EÚ. Že inak si neudrží tých radikálov, s ktorými zatiaľ len akože hrá tú hru, že doma jedno smerom navonok druhé. Ak reálne nezačne robiť nejaké kroky týmto smerom, vidíte to aj vy takto nebezpečne, alebo tohto sa vôbec neobávate? Ja by som chcel tu odísť od osoby predsedu vlády, lebo zase sa venujeme jemu, ale pravdou je, že to najnebezpečnejšie je práve to. Totiž to nie je cieľ. Ale vypustil sa džín z fľaše v podobe toho, že veľmi úspešným spôsobom on osobne a tento politický prúd vlastne preformatováva celú verejnú mienku na Slovensku. Áno, v tom sa mu darí, ale stále si kladme otázku, nie ako to robí on, ale ako to robíme my. A my to nerobíme úspešne, tak úspešne, aby sme tento súboj o voliča, ktorý pri voľbách musí vedieť, že čo znamená jeho hlas a komu ho dá, aká je perspektíva, nezaoberajme sa ním, zaoberajme sa tým, ako to... Dobre, ako to ale smeruje podľa vás jeho politika k tomu vystúpeniu z EÚ? Nemyslím si, že to je jeho cieľ, ale keby niekto chcel takto pripravovať, tak to robí presne takisto. Čiže on možno niekomu inému pripravuje na to pôdu? To, ja si myslím, že on žije zo dňa na deň v podstate politicky, inštinktívne, nebezpečne pre Slovensko. Ale hovorím, najväčší problém je to, že sa tu celkom úspešne otáča postoj slovenskej verejnosti voči Západu, voči západnej spoločnosti. On sa teraz prejavil do tej snímky dňa v sobotnejších voľbách, lebo ja som bol stelesnením proste toho druhého sveta. Toto je nebezpečné pre Slovensko. Slovensku hrozí, že prídeme o eurofondy a zverejnili sme vo štvrtok pomerne ostrú komunikáciu s Európskou komisiou. Robert Fico to tuší, ale hovorí, že to nie je preto, ako sa píše v tých listoch, kvôli tým trestným kodexom, kvôli zrušeniu úradu špeciálnej prokuratúry, ale že to bude pomsta za Korčoka, za to, že ste prehrali voľby. Takto funguje Európska komisia, že by sa mstila Slovensku za to, že vy ste prehrali voľby? Samozrejme, z vecného hľadiska je to absolútny blud. Okrem iného, viete, aj tu je strašne krátka pamäť. Veď si len pripomeňme, že keď sa začínalo s tým celým nácikom okolo trestného zákona, tak čo bola prvá vec, ktorú povedali slovenské verejnosti? My to máme všetko odkonzultované s Európskou komisiou. Pod pazuchou išli lietadlom všetci traja do Bruselu. Ešte nevedela slovenská verejnosť ani koaliční partneri, ako bude vyzerať trestný zákon. A teraz to vidíte tu. Úlohou politiky je tieto veci pripomínať, konfrontovať súčasnú moc a vysvetľovať to občanom Slovenskej republiky, čo to celé znamená. Čiže samozrejme, pochopiteľne, že je to blúd, ale je to opäť len stará, osvedčená hra predsedu vlády zakladať tie malé požiare, hej, tu rozbijanie spoločnosti, tu Korčok je za to zodpovedný, malé ohne, ktoré proste on potom hasí a robí z nich náhradné témy. No, ale ako reálne, podľa toho, čo sledujete, je, že nám tie eurofondy zoberú? No podľa mňa to je reálne. A čo to... No je mi to veľmi ľúto, ale mne sa zdá, že... Nie, že zdá, ja som hlboko presvedčený o tom, že ako keby súčasná vláda, ktorá má k dispozícii celú diplomáciu, ktorá má proste profesionálny
stav v Bruseli, viem, o čom hovorím, veci tam poslali dokonca nejakého diplomata alebo diplomatku, ktorá to má riešiť, oni vedia veľmi dobre, čo sa deje. Tam sa deje teraz v európskych inštitúciách alebo v komunikácii na našej strane, aj v našej diplomácii jedna veľká kamufláž. Tak toto funguje. Čo to znamená? No znamená to tak. Znamená to to, že sa dnes slovenská diplomacia, mimochodom odvolaná veľvyslankyňa Vargová, pôjde tam niekto iný. Bruseli? Jasné. Čo samozrejme môžu urobiť, to je v poriadku, ale ja vám hovorím, že v tejto chvíli sa bude hrať o čas. Diplomacia bude robiť to, že v inštitúciách Európskej únie bude pokus dodávať akoby nejaké oporné body, aby teda to komisia neurobila rýchle a neurobila to veľmi, veľmi, jak by som povedal, tak akože konzekventne. Takže sa bude hrať o čas. Ale podľa môjho názoru, a je mi to veľmi ľúto, to tam smeruje. Aký veľký problém to je pre vládu, ak by nám zastavili? Obrovský. Obrovský, pretože to nie, že túto vládu, ale pre túto politickú garnitúru. Ale ako to, že im to stojí za zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry, alebo za... Tak to zrušiť museli, lebo to pre nich nebola samozrejme iná alternatíva. Ale to preto, lebo kašľú na Slovensko. A zase späť. Ale oni kašľú na Slovensko, ľudia to vidia, toho sa totiž bude dať dotknúť, pretože či v pláne obnovy, či v eurofondoch, to už je o tom, že tí starostovia, proste ľudia, ktorí vedia, že čo z tých peňazí sa financuje, sa budú toho môcť dotknúť, že to tam nie je, čo tam malo byť, chápete? Takže im to je evidentne lauterfuck, pre nich mám pocit, že pre nich je toto cena, ktorú musia zaplatiť za to, aby sa tu vládlo iným spôsobom. To je ten odklon od keď chcete, liberálnej demokracie, opakujem sa, je im to proste už lauterfuck. A oni si myslia, že toto celé sa proste na Slovensku dá zorganizovať. Moja naivná viera aj po mojej prehre v prezidentských voľbách je, že občianska spoločnosť na Slovensku to nedopustí. Ako to, že komisii tak veľmi záleží na špeciálnej prokuratúre, na trestných kodexoch, na tom, aby sa vyšetrovali vlastne podvody s eurofondami, lebo z tých listov vyplýva, že možno by aj mali rukou nad našimi podvodmi, ale tie podvody s tými eurofondami tak na tomto záleží. Dôvody sú dva. Ten prvý je, že sme sa sami zaviazali, že špeciálna prokuratúra bude garantom toho, že sa budú vyšetrovať. A tak, čiže to bola podmienka, ktorú sme si dali my, teda predchádzajúca vláda, aby sme mohli čerpať z plánu obnovy. To je prvý. A to druhý, a ten druhý, že to sú cudzie peniaze. To je zase, čo my nedokážeme vysvetliť. Že tie peniaze sú síce nárokovateľné, ale to nie sú naše peniaze, že však vy nám dajte tie peniaze, daňoví poplatníci, čistí prispievatelia z Dánska, z Nemecka, z Rakúska, z Fínska, ja neviem koho, že vy nám ich dajte a vy sa o to nestarajte. Ale oni nám dávno povedali, že však základným princípom v Európskej únii, okrem iného, je dodržiavať právo a právny štát. My sme pristali na tie podmienky, za ktorých tie peniaze prídu na Slovensko. Takže ten problém je dvojaký. Sami sme sa zaviazali a porušujeme. A po druhé, chceme s tým narábať ako s vlastnými peniazmi. Realita Slovenska je, že dlhodobo my si nevytvárame sami z našej ekonomiky, z nášho hospodárskeho modelu, z toho, ako organizujeme verejné financie, dostatočný vankúš na to, aby sme mohli eventuálne predýchať tieto veci bez externých zdrojov z Európskej únie. Na tom je už určite lepšie v tejto chvíli pravdepodobne aj Maďarsko. A určite sú na tom lepšie iné krajiny. To je podstata úpadku Slovenskej republiky. Dôležitou súčasťou vašej kampane bolo aj to, že vás KDH podporilo už pred prvým kolom a po voľbách sa vlastne Robert Fico, ale aj Tomáš Taraba pustili do KDH. Fico povedal, že ich treba politicky vykostiť, že to je v podstate nehorázno, že vás podporili, že úplne mimo. Vy ste teraz z KDH veľa komunikovali. Zrejme Fico bude predkladať rôzne návrhy, ktorými ich bude nútiť, aby oni za to hlasovali, aby sa k nemu pridali. Bude sa tak snažiť asi aj rozbiť tú opozíciu. Čo by ste v tejto chvíli
poradili KDH, že ako sa majú k takýmto veciam stavať, lebo asi je to aj vo vnútri strany ťažké rozhodovanie, nie? Keď napríklad Fico predloží sprísnenie interrupcií. Áno. Ja si myslím, že tak ako sú to pre KDH legitimné otázky, to znamená tohto charakteru, čo je úplne v poriadku, lebo každá strana ich má. Zároveň ale aj pre mňa bolo veľkým pozbudením a aj spätne vnímam KDH tak ako stranu, ktorá vždy vedela, keď išlo o tie zlomové veci, keď išlo o základné princípy demokracie, tak proste KDH vedelo, kde stojí. No a mne sa zdá, že toto je asi základná otázka. Nedovolím si im posielať žiadne odkazy, už vôbec nie radiť. Toto si musia oni vyhodnotiť. Ale toto je zlomová situácia pre Slovensko. Kde sa ktorá strana, demokratická strana, ako je KDH, postaví? O toto ide. Myslíte si, že je na Slovensku potrebné aj po tom, čo ste zažili, akú kampaň, čo ste všetko videli, aby vznikla nejaká ďalšia politická strana? Nemám pochybnosti o tom. Čiže myslíte, že tak, ako je to teraz rozložené, že to pokrýva vlastne všetko to spektrum? O osude Slovenska nerozhodne to, či tu vznikne ďalšia strana, ktorú je dopyt. A ja vám pokojne poviem, že ja od nedele dostávam XXX odkazov. Nie z politického spektra, ale od občanov. Založte stranu a jedno s druhým. Podnikatelia by vás podporili. No, asi áno. Pravdepodobne áno. Ale o osude Slovenska nerozhodne nová strana. O osude Slovenska rozhodne to, že či toto spektrum, ktoré som reprezentoval aj ja, ktoré dostalo 1 250 000 hlasov, pochopí tú hlavnú tézu, ktorá je pred nami. Či to obrazne povedané my, či to rozdelenie v krajine, či tá schopnosť nás, nášho spektra, osloviť viac voličov ako druhá strana, že či uspejeme v tomto. Toto rozhodne. Nerozhodne o tom, že či tu vznikne 75. 6. strana, na ktorej čele bude Korčok, relatívne úspešný kandidát s 1 250 000 hlasmi, lebo to je len recyklácia nepochopenia zo strany nášho spektra, že nemôžeme rozprávať v kategóriách my a oni. Ja som Čadca, kým to neuveria, ja som Rožňava, kým to neuveria, nášmu spektru. Tak nás budú nálepkovať ako elitárov, vrátane mňa, dokážu zmobilizovať v zlomových chvíľach, ako bola táto prezidentská, kedy sa všetko dostalo do jedných rúk a tento priestor nebude mať šancu dlhodobo konkurovať tým, ktorí stratili všetky zábrany a ktorí vedú Slovensko do nebezpečnej situácie. Neviem, či to je zrozumiteľné, ale toto je výzva. Neviem, či sa ma budete pýtať na moju budúcnosť, ale ona bude závisieť od tohto. Ak dokážem ja moju vlastnú rolu zadefinovať v pokuse urobiť to my väčšie ako to, čo sa podarilo im teraz, tak ja určite ani politicky, ani verejný život neopustím. Predpokladám, že si to ešte potrebujete rozmysleť, že ten čas zatiaľ vám nestačil. Zapojite sa do kampane pred eurovoľbami? Napríklad tak, že budete nejako pomáhať iným demokratickým stranám? Tak to ma teraz 4-5 dní ešte dozadu nenapadlo, ale viem si predstaviť nejaké moje zapojenie. Určite áno, lebo minimálne ide o účasť, aby to nebola proste tá hanba. Každé 4 či 5 rokov. Z tej vašej kampane som mala pocit, že sa necítite úplne komfortne, keď máte niekedy odpovedať na otázky novinárov. Napríklad pani Lacovej z RTVS ste dokonca raz povedali, aby bola potichu. Popracovali ste už na svojej trpezlivosti, alebo teraz je to už jedno? To bol lapsus. Ja som sa aj osobne ospravedlnil, volal som jej hneď potom. Mimochodom, no dobre, neviem sa k tomu vracať. Považujem aj ju konkrétne, to bolo aspoň čo hovorili ľudia, že výborne zvládnuté z jej strany, teda mne to uletelo. No ale tak v zápale boja, veď ja som tiež len z mesa a kosti, ale veľmi ma to mrzelo a no tak to je. Mimochodom, my nahrávame v piatok, zverejnili sme tak, že koaliční lídri sa dohodli, že nebudú chodiť do najsledovanejšej politickej diskusie na telo k pánovi Kovačičovi. Prečo to robia? Čo si o tom myslíte? Lebo sú presvedčení a tieto voľby utvrdili prezidentské, že im to funguje. Že im to funguje. Proste nechodiť nikde. Je to súčasť toho, ja neviem, či to je plán, ale on tak vyzerá, že proste
do toho mainstreamu, na mediálneho, čo najviac tlačiť alternatívne médiá. Čím menej do takýchto diskusí, ako je napríklad Na telo, tým viac chodia do iných formátov, do iných tzv. Médií. Vrcholom toho je minister vnútra, ktorý miesto toho, aby medzinárodne teda podozrivého dostal na Slovensko, tak diskutuje niekde na jeho platforme. Chápete? Takže to je nebezpečná vec z môjho pohľadu, ale to je to, že im proste teraz majú všetko. Teraz majú všetko. My sa ešte nebavíme o tom, že vlastne čo to všetko znamená. Politicky ja si myslím, že téma pre občanov, pre celé demokratické spektrum je nezaoberať sa Michalovcami a proste tými klasickou hrou Roberta Fica, ktorý je neprekonateľný, ale začať sa pýtať, že čo vy s tým všetko urobíte. No tak kde budú tie výsledky? Nenakrmia občanov Slovenskej republiky. Majúc všetko v rukách, proste už touto agendou, ktorú dennodenne počúvame. Musíme sa pýtať, čo robíte s tým, že máte všetko. Toto je podľa mňa úloha dňa. Posledná otázka. Keby namiesto vás druhýkrát kandidovala Zuzana Čaputová, aký by bol podľa vás výsledok? Keby teraz ona bola kandidovala, ja neviem. To ja neviem, to nech odhadnú iný, ale... Lebo určite to bude veľká otázka, či ona neurobila chybu. No to už... Vy si to čo už... myslíte? No, čo si myslím? Ja som povedal, predtým ste sa ma x-krát pýtali, alebo teda média, či pôjdem do prezidentských volieb. Ja som to jednoznačne vylúčil, že by som proti nej nešiel. Ja ju považujem za dobrú prezidentku, ktorá do toho vniesla. A dnes si to vlastne všetko vidíme. Hodnotu slušnosti a toho, čo reprezentovala. Takže neviem, ako by to s ňou vyhrala dopadlo. Ja fakt neviem. Možno by vyhrala. Neviem. To. Občania rozhodli, ja to rešpektujem. Už to nezistíme. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. To bol Ivan Korčok. Ďakujem za pozvanie a všetko dobré. Počúvali ste podcast v redakcii. Ja som Monika Tódová a do počutia na budúce.